And never leave it till the maker. Just drinking to a stop and nothing to apart. Another breaker. I feel like a great light child. Yeah, it rocked me out to hit me up to get up, down, and to really think you're ready. So let me see your hand. Everybody, what's I mean? Chop, chutter, I want a microphone. Here's the job, chutter, yeah. Let the meaning get you ready, this is all I need it. What you gonna make her to sit in, yeah. Sledujete, ako vyzerajú slzy šťastia u náročnej poroty. That it is still fate. Not every sunlight faded in. Oh, time that it is still fate. If you call, humming of me and wake me up. Skip to the dig now. What we say? Jigga, jigga. Dobre, stačí. Ty to stíhaš strašne veľa, ty si normálne... Počúvaj, keď sa hovorí, že napríklad, že koľko rečí vieš, toľkokrát si človekom sa vraví. A koľko nástrojov ovládaš, toľkokrát si muzikantom. Ty si tam taký register nástrojov dal, najmä ten Číneho sa mi páčil, aj ten tam bol. Ty si tam mal aj traktor. Kombinovaný MC s DJom, s mixerom aj s bicyklom snad, no aj so všetkým. Tu je moje hodnotenie, že sample OK, sample sú veľmi dobre zmáknuté, spev žiadny. No aj analogové synťaky sú veľmi dobré, no majú živý všetko. Pohoda. Tak. Klopaky sú odsemplované zrovna zo skútrov všetky. Takže... Ale bohužiaľ výrok náš je jednoznačný, štvorhlasný, harmonický, nie, lebo Ja ešte to som je niečo úplne iné. Koketoval s takou myšlienkou, že v tom divadle, že ako by tí ľudia na to zareagovali. Áno, v istom zmysle je to škoda neposunúť. Aj v športovej hale si to viem predstaviť, ale nechcel by som, aby náš výrok zase znevýhodnil ostatných, lebo boli tu naozaj lepší speváci. A hľadáme spevákov, vieš. Činali niekto tak dobre neurobil, ale o tom nie je superstar.